táto myšlienka nás napadla prakticky po úspešnej kandidatúre majstrovstiev Európy krose, ktoré budú v Šamoríne v roku 2017. Po konzultácii s českým predsedom Atletického zväzu Liborom Varhaníkom a po jeho pozvaní, ktorý videl tento celý komplex, tak jednoznačne potvrdil, že ten komplex je skutočne na veľmi vysokej úrovni, ale na druhej strane povedal, je veľmi dôležité, aby sme sa naučili ľudí chodiť na tieto atletické preteky. Tak vtedy skršla tá myšlienka, že aj tak sa otvára tento atletický štadión, 50 ročníkov PTSky už bolo absolvovaných a vtedy tá myšlienka napadla, že by sme mohli urobiť PTSku 51. ročník tejto PTSky. Takže, a to možno povedať tak, že v podstate 3 mesiace sa veľmi aktívne zapodnievame s touto myšlienkou a dneska už realizáciou týchto pretekov. Na koho sa môžu diváci tešiť, koho uvidia? Tak diváci uvidia, zatiaľ máme potvrdených atletov z 34 štátov sveta a možno povedať, sú medzi nimi asi 20 svetových atletov, ktorí majú medailu jak z majstrovstiev Európy, z majstrovstiev sveta, z olympijských hier. Skutočne ťahákom by mala byť poľská kladivárka. Vlodarčíková, ktorá potvrdila účasť a ona by mala byť hlavným ťahákom. Samozrejme, medzi domácich atletov nebude chýbať Matej Tóth, ktorý je majster sveta, tak osobne si myslím, že ten program, ktorý tu bude veľmi zaujímavý. Všetci reprezentanti naši, ktorí už majú olympijské limity, to budú jak Lucia Klocová, jak Joško Remčík, tí už majú olympijské limity, kladivár, jak Libor Karvrajták a Lomnický, ktorý by tu mal byť tiež.